Ahoj, včera som natočila rýchle videjko, kde som spomenula akciu bogov, ktorá trvá tento týždeň. Začala v podstate od včera a pokračuje až dnes a do 24. februára s tým, že pokiaľ sa produkty skôr vypredajú, tak samozrejme, že bogov skončí. Dnes by som ti rada povedala o dvojici grapefruit a spearmint. Možno začala najskôr grapom. Je to fantastický esenciálny olej, ktorý je opäť vhodný tak ako v zime aj na jar. Preto spomínam jar, keďže sa o chvíľku blíži a na jar sú veľmi známe rôzne očisty, dokonca niekto začína už teraz, na čo by som upozornila, že treba dávať pozor a keď tak urobiť si nejakú jemnú očistu napríklad práve s grapefruitom je celkom fajn, ale nepúšťať sa do veľmi silných očist v tieto dni, to určite neodporúčam, keďže máme čas zimy. Ešte nie je čas očisty, ešte organizmus nie je tak na to pripravený, pokiaľ nemáme nejaké vážne zdravotné ťažkosti. Ale späť ku grapu. Grap je fantastický na osvieženie, fantastický na jemnú očistu, ako som už spomínala. Je výborný, keď máme takú prílišnú chuť do jedla. Pomáha nám so závislosťami, napríklad závislosťami na sladké, závislosťami na fajčenie a inými závislosťami. Je fantastický na podporu lymfatického systému. Pomáha nám pri odstráňovaní alebo zmierňovaní celulitídy, čiže podporuje celkovo lymfatický systém. Môžeš si každý deň urobiť takú olejovú masáž, napríklad abhyangu, domácu abhyangu. Ja som posielala v minulosti aj taký krátky e-book, ako sa robí domáca abhyanga, čiže domáce olejovanie s teplým olejom, kde si môžeš pridať grapefruit a vlastne premasírovať si celé telo a podporiť tak lymfatický systém a podporiť vlastne očistu organizmu, očistu tela od prebytočných toxínov a nežiaducich látok. Veľmi dobrá je na podporu pečene, Veľmi dobrý je na podporu pečene a takisto na tvorbu žlče, ktorá je veľmi potrebná na to, aby napríklad sa nám potrava premenila na živiny a vstrebala do tela tam, kde je potrebné, vyživila vlastne z pohľadu ajurvédy všetkých našich 7 tkaní. A takisto je veľmi dobrý, čo som ešte nespomenula, teraz uvažujem, napríklad na podporu cholesterínu. Čiže skvelý esenciálny olej, osviežujúci. Pokiaľ sa potrebujem sústrediť, tak si môžem difuzovať grapefruit so spearmintom. Úžasná dvojica. A aby som sa dostala k spearmintu. Spearmint je skvelý na trávenie, na podporu dýchacích ciest, na podporu tvorby napríklad pankreatických šťav, čiže opäť vlastne podporuje tým pádom trávenie, veľmi dobre pri rôznych bolestiach hlavy, dokonca pri opuchoch, keď vlastne skombinujete tieto dva esenciálne oleje, tak môžete opäť napríklad si urobiť na večer olejovú masáž pri napätí svalov. Takisto vynikajúci na koncentráciu. Keď už máte pocit, že sa neviete koncentrovať, opäť môžete difuzovať alebo kvapnúť si do rúk po 2 kvapky, vlastne trošku pošúchať ruky a takýmto spôsobom vdychnúť aspoň 3, 5 krát, 7 krát. Vynikajúca dvojica, odporúčam. Tak ako som včera spomínala, kolagén, ktorý je vynikajúci na to, kolagén je základná stavebná jednotka alebo bielkovina, ktorú potrebujeme na pružnosť, elasticitu svalov, kĺbov, šliach, ciev, vlastne na predĺženie mladosti a keď sa cítime unavení, keď sa cítime ubolení, tak si myslím, že Metapower Advantage je fantastický. O tom som rozprávala včera, čo bolo 18.2., keď možno nepozeráš dnes, teda 19.2. toto videjko. A do komentu som včera pridala aj zloženie, aj účinky, či Metapower Advantage alebo Metapower Assist, ktorý vieš získať zadarmo. Dnes vlastne zdieľam s tebou
účinky, aspoň teda niektoré účinky týchto dvoch fantastických esenciálnych olejov. Spermint by som povedala, že je možno ešte lepší, napríklad keď by ste chceli použiť a podporiť napríklad trávenie alebo pri horúčkach pre detičky. Ano, čiže spomínala som jeho účinky a keď chceš si vybrať alebo vybrať teda medzi peppermintom a spermintom, tak asi pri detičkách by som skôr teda siahla po sperminte. Čiže tak ako pre dospelých, tak aj pre detičky, len riedenie samozrejme, že potom pre detičky jemnejšie, čiže iné ako pre dospelých. Takto. Ešte čo som chcela spomenúť, môžeš použiť takisto vnútorne, ale tu by som vlastne prizvukovala to, že nekvapkala by som si asi len tak do vody, aj keď niektorí to robíme a je to všetko v poriadku, treba si dávať pozor, či máme vlastne citlivé sliznice a poprípade kvapnúť si jednu kvapku spermintu na med, napríklad aj, dajme tomu s grapefruitom, keď nás boli hrdlo, môžeme si potrieť samozrejme aj hrdlo zvonku. Veľakrát stačí difuzovať, veľakrát stačí potierať, poprípade ešte skvelý tip zriediť si do fľaštičky so sezamovým olejom, keď máme nejaké ťažkosti s trávením, nafúkuje nás a môžeme si večer kvapkať do pupku. Takže aj takýmto spôsobom sa dá spermid využiť. Pokiaľ máš otázky, alebo naopak, pokiaľ máš skúsenosti s týmito dvomi esenciálnymi olejmi, daj mi vedieť a napíš do komentu, podiel sa s nami. Keď si zakúpiš spermint, získaš limetku a keď si zakúpiš grapefruit, získaš Mexican vlastne zmes, esenciálnu zmes. A predstavím vlastne, na čo môžeme použiť limetku. Limetka je vlastne citrusový esenciálny olej. Tí, ktorí poznáte účinky citrusu, tak viete, že určite dokáže dodať energiu, rozjasniť myseľ, povzbudiť nás počas dňa a dodať nám aj takú dobrú náladu. A určite limetka je výborná, antibakteriálna, veľmi pekne pomáha, keď už máme chronický kašel, potierať na hrudník, na zadnú časť chrbtice, na oblasť pľúc. Veľmi dobrá vlastne pri bolesti hrdla, či už potierať alebo kloktať. Takisto vlastne podporuje jasnosť, asi som to už aj spomenula, keď ju difuzujeme, alebo môžeme inhalovať priamo z rúk, dať si 2-3 kvapky do ruky, pošúchať, inhalovať. Je antibakteriálna, takže veľmi dobrá na obdobie, keď sa nám strieda zima, teplo, či už difuzovať, potierať, napríklad na chodidlá preventívne. A dá sa samozrejme použiť aj napríklad na lymfatickú masáž. Každý jeden citrusový olej je veľmi dobrý na podporu lymfy. A druhý esenciálny olej, alebo respektíve zmes, ktorú som spomínala, že keď si kúpiš grapefruit, získaš Mexican, esenciálnu zmes. Ja ju mám veľmi rada, používam ju napríklad keď si robím cestoviny so zeleninou alebo keď si robím zeleninové fašírky. Je to vyslovene esenciálna zmes, ktorá sa môže použiť do varenia. Určite odporúčam nepoužívať ju vlastne na začiatku varenia, ale skôr na dochutenie, keď už dovaríš, keď pripravíš vlastne dané jedlo, kvapnúť si jednu kvapku a niekedy stačí ani nie celá kvapka, ale otvoriť si, zobrať šparátko, vlastne len takto namočiť do fľaštičky a potom vlastne to šparátko premiešať vlastne v tej zeleninke alebo v tom jedle, ktoré si chceš takýmto spôsobom dochutiť. Obsahuje čierny peper, kmín, limetku, cilantro, čo je vlastne koriandrová vňať, majorán. Čiže celkovo vlastne môžem povedať, že tieto esenciálne oleje majú protizápalové účinky, očistné účinky, detoxikačné účinky, takže nie je to len pridanie alebo respektíve doplnenie takej skvelej chuti toho jedla, ale má to krásne aj detoxikačné účinky. Čiže ešte raz, ak si zakúpiš v Vogu spermint, získaš limetku zadarmo.
Ak si zakúpiš v Bogu aj grapefruit alebo len grapefruit, získaš túto mexickú zmes zadarmo. Je naozaj fantastická, vonia krásne. A keď si ju privoniam, tak hneď vlastne si predstavím nejakú zeleninovú fašírku alebo nejaké dobré zeleninové šťavnaté jedlo, zeleninové cestovinky. Takže pokiaľ máš s týmito dvomi esenciálnymi olejmi nejaké skúsenosti, daj nám vedieť do komentu a verím, že sa tešíš, že tu máme Bogo a využiješ túto skvelú akciu. Maj sa krásne.